Moje meno je Peter z internetového obchodu gamershop.sk alebo ultragame.cz. V tomto videu si názorne ukážeme, ako aktivovať hru v službe Steam. Na e-mail, ktorý ste uviedli vo objednávke, vám po zaplatení z našho obchodu príde aktivačný kľúč, ktorý nájdete buď priamo v tele e-mailu, alebo v prílohe vo forme obrázka. Tento aktivačný kľúč následne aktivujete v službe Steam, teda ak je hra určená pre službu Steam. To, pre čo je určená hra, teda pre ktorú službu, si ľahko overíte tým, že na našom e-shope si hru rozkliknete a vpravo hore nájdete platformu, teda službu, pre ktorú je určená. Ale poďme k samotnej aktivácii. Pre aktiváciu stačí spustiť program Steam, v ktorom ste prihlásení. Následne kliknete na menu Pridať hru tu v spodnej časti alebo v hornej časti Steam, Hry, aktivovať produkt ve službě Steam. Kliknem na aktivovať produkt ve službě Steam, potvrdím tlačidlo ďalší, zobrazia sa mi licenčné podmienky, ktoré odsúhlasím, následne sa mi zobrazí políčko, do ktorého mám zadať kód produktu. Ja tu mám kód k produktu UFO Afterlight, ja si ten kód skopírujem, vy ho tiež jednoducho z e-mailu skopírujete, alebo si ho prepíšete z obrázka, ktorý nájdete v e-maili. Kód vložím do políčka určeného pre kód produktu, kliknem na tlačidlo ďalší, zobrazí sa mi hra, ktorá sa mi má aktivovať, teda UFO Afterlight, kliknem na tlačidlo dokončiť a hotovo. Teraz prejdem do knihovny a tu už budem mať hru UFO Afterlight pridanú do mojej knižnice hier. Kliknutím na tlačidlo Instalovať si môžem spustiť inštaláciu, môžem si nechať zakliknuté vytvoriť zástupce na ploše. Tým pádom sa mi hneď spraví aj odkaz na ploche, vďaka ktorému si hru následne spustím, zvolím si priečinok na disku, kam chcem hru inštalovať, kliknem na tlačidlo ďalší a hotovo, hra sa pripraví a začne sa mi inštalovať na môj počítač. Je to jednoduché, rýchle, bezproblémové. Kliknem na tlačidlo dokončiť a tu na vpravo, kde mám zoznam hier, už vidím, že sa mi hra sťahuje rýchlosťou 1,4 MB za sekundu a už je stiahnuté 1%. To znamená, že za 2, 3, 4 minúty sa už môžem hrať hru, ktorú som si zakúpil. Dúfam, že vám toto video pomohlo a budete spokojní so všetkými nákupmi, ktoré realizujete u nás na obchodoch gamershop.sk alebo ultragame.cz. Pekný deň!